čom ťa Tomáš najviac inšpiruje? Tomi ma inšpiruje vo veľa veciach, ale takou hlavnou je, že je jedna veľká charizma. Proste on, keď vojde do dedov v miestnosti, tak všetci to cítia. A nielen my tu v Bratislave v kancelárii, ale aj na každej jednej akcii spoločnej tímovej, ktorú máme, tak je takým srdcom celého toho podujatia. Má Tomáš nejaké netradičné schopnosti alebo skryté talenty? Tomášova netradičná schopnosť za mňa, že dokáže vlastne urobiť z človeka diamant a naozaj ten potenciál, alebo respektíve na ten potenciál má Tomáš naozaj veľký čuch. Aký je podľa teba jeho najsilnejší prínos pre tým? Tomáš dokáže každého, ale skutočne každého človeka dostať do výkonu a za to klobúk dole. Ak by si mu mal dať jednu radu do novej funkcie, aká by to bola? Tá rada je, aby si ostal sám sebou, pretože to, kým si ťa dostalo na vrchol kariéry a to, kým si ťa definuje. To, kým si a to, čo ťa definuje, sú spoločné hodnoty nie len tvoje, moje, ale celého Ilavský tím. A práve preto by tá rada mala byť to, že ostaň kým si. Takého ťa máme radi. Ako by si ho opísala 3 slovami? Takže 3 slova, ktoré to mi ho určite vystihujú, sú spravodlivosť, to, že je vtipný a je veľmi prajný. Nielen k nám, k našej rodine, ale v celom tíme. Čo by ste mu chceli odkázať k tomuto významnému kroku v jeho kariére? 1000 s ľahkosťou. Ahoj, priateľ môj. Tomáš, na novej pozícii ti praje veľa úspechov. Som veľmi rád, že som mohol byť súčasťou tejto veľkej cesty a dúfam, že budeme spolu ďalej napredovať ako jeden tím. Naozaj veľká gratulácia. Čo by som ti odkázal, Tomáš, tvojmu Ed, je to, že one time Ed, next time rentier. Pokračujeme ďalej, ciele máme nastavené. Sú to dlhodobé vízie, ktoré budeme ďalej naplňať, s pokorou pracovať a tvoriť to tak, ako to robíme. Ostať sami sebou. Tomáško, buď aj naďalej taký dôsledný, ochotný, ale aj prísny. Venuj sa tomu, čo ťa teší a robí šťastný. Buď vzorom pre deti, aj ostatných, ale hlavne zostaň sám sebou. Aj my sa tešíme z tvojich úspechov. Tatino, mám ťa rád až na Mars. Pomáhaš mi s vykladaním umývačky, kopeš si so mnou. Si najlepší tatino na svete a podbudzuješ ma na zápasoch.